Keď je človek ohúrený, aj nežnej dáme sem tam uletí slovko. No čo poviete? Tak máme trošku prekvapenie a niečo úplne iné. Tak tieto sú pravy. Je to tam. Wow, nie? Ja vás mám rávky? Nádherné sa ligocú, úplne vyzerajú tak, tak kráľovský. Majuška, môžeš si ich trochu pochytať? Áno, áno. Môžeš si ísť, poď pochytať. Krásne. Sú z takýchto, vieš? Krása, aj toto na rukávyky, nie? Uh-huh, akože nie rukávy, ja rukávy. Ona stratila reč. Otoč, ne? Ber ich? Fakt? Krásne, fakt. A vieš prečo? Nádhera. Lebo dokonala ti sedia na dekolte, možno to by sa trošku ešte vyštihli, aby si mala peknú dolinku, vyštihlené, tak ako treba. Ale krásne ti zoštihľujú pás na to, že sú to trblietky, tak akože nepridávajú, čo som prekvapená. Tie ramena ti lichotia úplne, že mala som pocit, že to skôr rozšíri, ale neviem, kde sa vám pozerať, hej, že tie ruky vôbec absolútne neriešim. Sedia ti úžasne a tá farba je... A poviem detail? Dobrecká! Kde sú? Musím ich nájsť. To je jedno? Taká dobrá skríša. A kde je druhé? Kde je druhé? Je, a to je druhé! V momente, keď vyšla...